Ale toľko si pamätám, že začali tu v dedine pobehovať tí, čo sa ozbrojili vtedy ako partizáni. No. A tí partizáni boli len Slováci, alebo aj Nemci sa pridávali k partizánom? Títo partizáni v našej dedine to boli, myslím, 99 alebo viac percent nemeckej národnosti. Vieš, ešte ten strach je vždy vo mne. Mala som 14 rokov. Dali mame partizáni, lebo boli aj z Dobšinčania jej rovesníci, tak oni nás pred partizánmi potom chránili, ale sme museli tam byť. Preto nás každý deň kontrolovali, či sme tam, hej. No a potom si urobili takú brožúrku, že čo tam robili, hej. No a ja som to prečítala. Mama, ale tu není všetko. Povie, prečo? Čo není? Tak poviem, na Rovnom bol Ostrovský. On chcel jednu ženu si zhabať. A muž ju bránil, oni odstrelili muža. Poviem, tak oni toto nedali do toho. A mama povie, a ty si to pamätáš? Poviem, áno, mama, ja si to pamätám. Sme na mieste, ktoré odzrkadľuje veľkú udalosť. Bol spáchaný trestný čin vraždy na nevinných obyvateľoch obce Sklené Glazerhau. Partizáni pod velením ruského generála Slavkina chodili z dom do domu a zvolávali mužov, aby im prišli pomôcť vykopať zákopy. Vlakom ich presunuli smerom na Hornú Štubňu a boli tam zastrelení. Môj otecko utrpel úraz, pracoval na železnici a mal zlomený hrudník. Bol doma, ležal v sádrovom lôžku, takže vlastne ho nemohli zastreliť a doma moja mama sa postavila so mnou, malou, ako do cesty, aby to neurobili. Takže vlastne predsa len asi aj medzi nimi boli nejakí ľudia, ktorí jednoducho nedokázali v tej posteli človeka zastreliť. No ale bol jeden medzi nimi, ktorý sa tu nasťahoval a ktorý potom môjho otca, kde mohol, ho stále prenasledoval. Pred koncom vojny všetci etnickí Nemci povinne museli vysťahovať sa z Dobšinej pred postupujúcou sovietskou armádou do Nemecka. Keď sa vracali späť, stala sa jedna z najväčších tragédií, ktoré po vojne postihli etnických Nemcov. Stalo sa to tak, že 17. peší pluk Petržalský sa vracal z Prahy zo slavnostného ukončenia vojny a takisto sa vracali v dobyčích vagónoch etnickí Nemci domov. V Šerove bola prestupná stanica, odstavili tento vagón tých etnických Nemcov a zároveň sa zastavil tam aj vlak so s tým 17. peším slovenským plukom. A počuli hovoriť nemecky. Pod falošnou zámienkou, že tam cestujú SS-áci, dali ich vybrať z vlaku, niesli ich na tzv. Švédske šance a tam ich po skupinkách strieľali. Boli to väčšinou ženy, deti
a starci. Najmladšie decko, ktoré zastrelili, malo 6 mesiacov. Pri tej tragédii v Přerove bolo najhroznejšie, okrem toho, že ich povraždili, aj to, že mnohí tí, ktorí strieľali, boli z Dobšinej, vojaci, ktorí boli súčasťou toho 17. pešieho pluku. Najviac z tých 270 ľudí, viac ako polovica boli Dobšinčania. Ten dejepis, ja neviem prečo, ale to bolo písané vždy o niečom inom a nie o tom, čo tí naši ľudia prežili. To vôbec nikde sa nespomína. V júli, auguste, tak ako sme prišli domov, do domu, ani okna, ani ničo. A keď sme odchádzali, tak ostali krávy, kone, všetko vmaštali, lebo to sa nemohlo zobrať, to ešte ostalo. Prišli sme domov, všetko vykradnuté. Ani okna, ani dvere sme nemali. Po skončení vojny. Po skončení vojny. Hej. Áno, a prišli sme domov, dedina prázdna, jedine 2 rodiny tu ostali, stala Vajsová dole a Štronerovci. No a keď sme prišli domov, tak všetko prázdne, takéto klince v stenách nabité, krvou postriekané, tam sa mesiareň robila, čo ostali také kravy a dobytok, to všetko tam rezali. Starí rodičia umreli od hladu, lebo muselo sa najprv my, deti, ako tak, čo mama nášho brala. A tak sa žila. Tohto roku sú smrtky neobyčajne pôvabné, veď modelom im boli sám Hitler a Eva Braunová. Deti vynášajú smrtky z dediny, kde ich kladú na hromádku a zapália. S Bohom zima, s Bohom smrť. Koniec so zlými duchmi. Príliš dlho nám trvala vaša vláda. Rozhlas hlási, dávame slaninu, múku, Nemcom a Maďarom nič. A prečo? Čo sme vystrojili? Komu sme čo urobili? A keď máte pôvod tu 600 rokov a nemáte práva. Prezident republiky dr. Edvard Beneš podepsal dne 2. srpna 1945 ústavní dekret o úpravě československého státního občanství Němců a Maďarů. Tímto historickým dekretem je dán právní předpoklad k odsunu Němců a Maďarů a k vybudování národního státu. Könnten Sie uns vielleicht Ihr Lieblingslied vorsingen? Oh, Ein Stückchen. a bitte, du weißt nicht. Bitte. Bitte. Kennt man nicht den See. Nein? Oder was Sie mit den anderen Frauen singen? Sind wir zum Testo, mein Schatz ist noch nicht da. Takú trému mám. No, tu sme boli v Čičmanoch. A tak sme sa vtedy čudovali, že nás ako volali do Čičman spievali, lebo však Čičmanci by nás boli v lyžičke vode utopili. Oni prišli sem, to porabovali, čo sa im ľúbilo, si zobrali, keď si aj doma bola. Môjmu otcovi tiež spajti zobrali. Ty buď ticho, ty pôjdeš do Nemecka. My sme mali taký podlhovastý dom, pajta, a za pajtou bola maštal hneď. No a už prišli dvaja takí, jedna, neviem, či ona krývala, lebo on krýval, to už neviem teraz. A potom chodili po dvore a on hovorí, vieš, to by sa nám aj ľúbilo. A mama hovorí, že choďte aj ďalej. Tam som vám prichystala vodu a seno a nažerte sa. A ona mala, neviem, palicu, či čo mala v ruke.
Veru ani nešli ďalej, sa obrátili a išli hore dedinou. A krikom sa obzerali, že či nejde za nima. A potom prišli na úrad a povedali im, že áno, jeden dom sa im ľúbil na dolnom konci, ale že nebol okožovaný. A potom predseda, čo bol, ten už vedel, kto to bol. A potom prišiel za ňou a smial sa a hovorí, no pani Grosová, takú návštevu ste mali a tak ste ich privítali. A ona hovorí, však choďte pozrieť, aj vám to ukážem, čo som im prichystala. Že ale nerobte to. A ona hovorí, chcete ma nasrať? Že však my sme si ten dom postavili. Pozrite sa, čo sme tu mali, ešte aj to nám zobrali. No lebo my sme boli Nemci a oni boli Slováci. Nemci prehrali vojnu, ale čo sme na dedine vedeli? Páni sa pobili a chudoba trpela, nie?